Saková prišla do Krompách podporiť sľubovaný a nedávno spustený projekt. Sme sa skutočne v tomto projekte upriamili na znižovanie kriminality našich minoritných spoluobčanov, ktorí medzi nami žijú. Tak sú ako drzí dosť, si veľa dovolujú a aj človek sa bojí zvonku. Aj tie omamné látky, aj psychotropné látky sú tu. Zmenil sa svet, zmenila sa doba a ľudia potrebujú mať pocit istoty a bezpečia. Podstatou projektu je otvorenie nového operačného strediska, v ktorom si budú sústreďovať informácie o protiprávnej činnosti v meste a tu bude okamžite riešiť policajná hliadka. Funguje 24 hodín, 7 dní v týždni, 365 dní v roku a prenáša sa nám sem videozáznam zo 32 kamier, ktoré má mesto a zároveň sme pani primátorke ešte slúbili dokúpiť 26 kamier. Verím, že bezpečnosť a pohoda občanov sa zvýši. Kriminalita, najmä tá, ktorej sa hovorí, obťažujúca kriminalita, sa zníži. Viac tých kamier, tak tým pádom aj my sme tu bezpeční v tom meste. Bezpečnosť by mali posilniť aj noví členovia občianskych hliadok. Majú lepší prehľad, väčší rešpekt a podobne. Takže som rád, že sa to rozšíri na 12 a trošku sa prokrie toto územie tu na dole. A primátorka Krompách je rozhodnutá ešte aktívnejšie bojovať aj s pribúdajúcimi čiernymi skládkami a ich autormi. Máme už a ešte zakúpime aj fotopasce, aby sme vlastne eliminovali aj tento neduch. Operačné stredisko v Krompachoch je prvým svojho druhu na Slovensku. Podľa ministerky Sakovej pribudnú aj ďalšie. A chceme postupne v spolupráci s krajským riaditeľstvom Košice a s krajským riaditeľstvom Prešove takýchto operačných stredisk vytvoriť niekoľko v týchto dvoch krajoch. Pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš.